čože je to 80-ka? Tak ako za takmer všetkým podstatným, čo sa v tomto meste za posledných 25 rokov udialo, naozaj aj za spomínanou nezabudnuteľnou epizódkou pána Dzurindu, v podstate bol a je pán Rudolf Schuster. Hlavná, Makovník, Makaréna, Letecké múzeum, ale aj Pavarotti a prezidenti a králi, kráľovné či kniežatá. No, sú to 2 týždne, čo tento agilný čerstvý 80-tník pritiahol do Košíc na sympózium na tému Európska únia a svet Alexandra Kvašnievského, Leonida Kučmu, Emila Konstantineska, Heinza Fischera, Viktora Orbána. Už to pripomína pamätná dlaždica pred historickou radnicou. Osobný list poslal americký ex-prezident George Bush a prvému a súčasne poslednému sovietskému prezidentovi Michailovi Gorbačovovi zabránil v účasti zdravotný stav. Ale do Košíc má autor perestrojky predsa len prísť. Ale to by sme sa vlastne mohli pána Schustera opýtať osobne. No, to by ma zaujímalo tiež osobne. No to by ma zaujímalo, lebo mne sa snívalo raz, že príde pán Gorbačov do Košíc, ale to bola ešte perestrojka a neprišiel. A vy pracujete na mojich snoch. No, musím povedať, že mal tu naozaj byť. Bol som na jeho 80-ke, Albert Hall v Londýne, kde on oslavoval 80-ku pred 2 rokmi. Dokonca som s ním nakrútil rozhovor, pozdrav Slovensku, ktorý sa neodvysielal, ale mám ho nahratý, pretože viete, že nevždy je záujem o to v Bratislave, čo by malo byť, ale aby sme na Bratislavu neútočili, je to naše hlavné mesto a treba si ho vážiť. Pozor, bude to na internete a vraj majú v Bratislave tiež už. Ja som už raz strašil, že urobíme referendum, že či nevyhlásime Košickú republiku, tak ale to bolo v starom režime a skoro som za to dostal. Takže viete, keď sme museli presunové úlohy do Bratislavy, Národné divadlo, a ja som im tam poslal rómskych spoluobčanov, no ale oni mi vrátili, že oni na divadlo sa nehodia. No tak sa to nejak potom vrátilo a odtedy máme také drobné mestskú pamiatkovú rezerváciu. Viete, ešte tu bol pán hlavný architekt Viktor Malinovský a ja som ho stále posielal do Bratislavy, aby tú našu mestskú pamiatkovú rezerváciu, ten projekt nám schválili. A vždy ho vrátili s tým, čo vy stále Košičania, najprv je hlavné mesto, potom prídete na radu vy. No a ja som medzi tým rekonštruoval. Keď som robil tú fontánu pred divadlom, prišli pamiatkári a povedali, no, tak vy tu nerobíte bez súhlasu, budete mať z toho nepríjemnosti. Hovorím, nehnevajte sa, to je všetko provizorium. Až nám to schválite, my to všetko prerobíme. A tak sme pokračovali a po čase som zistil, že najlepšie definitívum je dobré provizorium. Lebo dodnes nemáme nič schválené a pritom sme si to rekonštruovali podľa fotografií. A toto vlastne sa dá prečítať aj vo vašej knihe Hlavná. Odtiaľ ja ohúrujem turistov, lebo tuto sú veci aj také zákulisné a tá kniha znova vyjde však. Vyjde aj v angličtine, pretože s novými fotografiami, pretože mnohí sa zaujímali, lebo viete, že pýtali aj nejaké vzory a keď som dostal tú cenu UNESCO, tak bratislavskí novinári, prvá vec, že to dostávate preto, že ste prezidentom. No a ten, čo to udeloval, tú cenu, hovorí, no viete, my sme z Košíc si brali príklady na zovšeobecnenie skúsenosti, ako treba postupovať pri mestskej pamiatkovej rezervácii. To znamená na čierno, ako provizorium a potom je to dobre definitívne.
Ja som ledva počul, že cena UNESCO, už som myslel, že cena dneska, že aj dnes ste dostali ďalšiu cenu. A to ja tu mám ten... Ja myslím, že tých cien už je dosť. Pán prezident, aby sme nezahovorili, ako to je s tým pánom Gorbačovom. No. Mimochodom, bola lepšia oslava 80-ky jeho alebo vaša? No tak Dzurinda nebol na oboch. On to mal veľkorysejšie. Jedna zaujímavosť mu dal vyrobiť jednu veľkú vázu brúsenú, obrovskú a nechal som tam napísať po rusky. Tak poviem po slovensky, že mužovi, ktorý zmenil svet. No a ja keď som mu to odovzdával, je to nakrútené, môžem vám to premietnúť, lebo ja som tam mal kameramana, svojho kamaráta, a on sa pozrie, Rudolf, ty очень хорошо to napísal, že som to veľmi dobre napísal, že tam není ženština, ale muž, ktorý zmenil svet, lebo toto bolo dôležité, lebo že my muži, ako on ako muž, hoci tam jeho dcera s vnúčkou tam bolo, tak sa smiali, že... A to sa stalo potom aj hlavným heslom osláv, a ja som to 3 mesiace dopredu nechal ako vyrobiť. Každý bol prekvapený, ale niekedy sa strafíme aj v Košiciach do sveta. Naozaj napísal mi list, pekný list, že ako viete alebo neviete, jeho otec ako dôstojník oslobodzoval Košice, čiže on sa tu cíti, on ma volá Malý Gorbačov, lebo vtedy keď som robil ten vodovod, tak prišiel z Sovietskeho zväzu vtedajšieho a napísal článok do literárnej gazety, ako literárne noviny, a so mnou nehovoril, lebo išiel sa pýtať ľudí, dodávateľov, a na záver prišiel ku mne, no a sa predstavil, že píšem o váš článok, ale to mi stačí, ja som vás videl, počul. No a vyšiel ten článok a nepustili tieto noviny, všetké z Prahy stopli. A Alois Indra bol vtedy predseda federálneho zhromaždenia, ktorý do okolností býval v tom dome, kde sme bývali aj my v Medzeve, a kde je teraz múzeum, čo som daroval štátu. A tak som držal telefón. Aký si ty Gorbačov? A čo tu? Že žiaden Gorbačov. Viete, že Gorbačov u tých konzervatívcov nebol prijatý. Takže tento článok som si odložil, tak odtedy ma tak volá. A naozaj, keby nebol chorý, pol roka mu zakázali cestovať. A ja to môžem prislúbiť, keď troška mu zdravie poslúži, príde do Košic na nejakú prednášku a ja si myslím, že mnohí sa s ním budú mať možnosť stretnúť. Ja som bol s ním aj v Islande, práve v tom historickom dome, kde sa stretli s Reaganom. Len Reagan tam už nebol, on tam bol a on bol prekvapený, že som ho čakal na letisku, lebo vtedy chceli vytvoriť mierový výbor práve v tomto, na Islande, no a núkali mi ako takú predsednickú funkciu, tak som ho tam čakal, no a hovorím, sadli sme si k tomu stolu, hovorím, vieš, ja som Rudolf tu aj toho tlmočníka mal, hovorím, len Reagan tu není, tak ja ho môžem zastúpiť, lebo my už teraz sme v NATO, takže už môžem zastupovať Ameriku, tak sme tam žartovali, ale skutočne môžem povedať, že chce, a keď mu troška zdravie poslúži, do Košic príde. No a teraz poďme do Košic. Ja si prvý pamätám náš spoločný zážitok, že prichádzali diplomati, ste ich pozývali, aj tých, čo sú v Budapešti, aj vo Viedni, aj v Prahe, prišli do Košíc a my sme čakali na Pionierskej železničke sme čakali, že príde vláčik pre nich, a zbadali ste nejaký kôš. Samý smetný kôš, bol taký trošku odporný, nehodil sa tam. A ja v tom najlepšom jedinom obleku, ktorý mám pripravený tlmočiť, a vy hovoríte, chyťte ten kôš, dáme ho za túto budu, lebo zle vyzerá. To každý iný primátor by povedal, prosím vás, pošlite niekoho tam, že nech prídu, zoberú ten kôš. A vy ste hneď mňa poverili a ešte so mnou ste ho niesli. No. Tak ja som veľa papierikov pozbieral aj na Hlavnej, a to nielen vtedy, keď prišla delegácia. Ale viete, to bola výchova Košičanov. Tie smetné koše, najprv som mal tie plechové, to všetko začalo v starom režime, no a
stále som približoval vzdialenosť. Sedí tu jedna dáma, ktorá mala na starosti vtedy služby, aby to mohla potvrdiť, tak tie smetné koši plechové už boli na 5 metrov skoro na každom mieste, lebo stále hovorili, že málo smetných košov. To už bola provokácia Košičanov. No a potom sa začali vzdialenosti zväčšovať a pretože tí v noci, keď si vypili, tak ich vysypávali, tak som nechal odhľadať tie najťažšie smetné koše na svete, tie ťažké kovové, tak tie už nikto prevrátiť nemohol. No a potom sme už vzdialenosti zväčšovali, takže dneska už vlastne ani smetné koše netreba. A ešte... No a pokiaľ ide o tých diplomatov, vy si pamätáte, že naozaj som vtedy troška aj provokoval pána Mečiara, pretože on nám zakázal zahraničné vzťahy. No a ja som tu podpísal provokatívnu dohodu v štátnom divadle s Demským, ktorý bol primátor Budapešti, už mi nestačil Miškolc, lebo on mi slúbil, Rudy, keď podpíšeš dohodu, príde orchester zadarmo ti tu hrať, koncertovať, no prečo by sme nepodpísali? Čiže tie vzťahy boli vždy Košice, Miškolc, ale ostatnými diplomatmi. Ja som ich dokonca nielen z Bratislavy, zvláštnym vlakom sme ich priviezli, ale z Budapešti, z Viedne. No a pamätám sa, z Maďarska tu bol pod stromčekom čínsky veľvyslanec. A ja som sa mu prihováral anglicky, rusky, nič nereagoval. No a teraz každý musel tam niečo zarecitovať pod stromčekom, nejakú básničku, aby dostal od Mikuláša darček, nie? To sa musí, áno. No a tak buď zaspieval, niečo musel. No ja som teraz nevedel, čo s ním, že máme tu pána teda čínskeho veľvyslanca a tak ďalej. No a ja taký stremovaný, čo z toho bude, vyjde von a zrazu takou krásnou maďarčinou prehovoril ku Košičanom. Ja som bol šokovaný a mal najväčší potlesk. A ja mu hovorím, no vy ste sa prečo nepriznali, že viete maďarsky? Hovorím, lebo ja som chodil v Budapešti do školy, ako na vysokú. Čiže boli tu také perličky. Urobili sme im košické Vianoce a ja si myslím, tí veľvyslanci, všetci, keď som potom bol v prezidentskom úrade, tak Komorovský, tak ten bol ako najznámejší poľský, tak aj košické Vianoce chceli, aby sa zopakovali v prezidentskom paláci, je to nakrútené, jak spolu tam spievame Tichú noc, každý dostal text Tichej noci v svojom jazyku a Dvorský so mnou, hudba tam hrála, mi dali dirigentskú paličku ako v Košiciach a pekne sme si zaspievali aj tam Tichú noc, takže malo to niečo do seba, že sme sa tu zblížili. Ja som potom s tými veľvyslancami mohol mať iný vzťah, nielen ten oficiálne, lebo my sme si vlastne tu potýkali, brali ma ako bývalého veľvyslanca a to všetko tie Košice dvíhalo a získalo medzinárodnú úroveň. Teraz tu bol prezident Kvašnevský, bol to on, ktorý prišiel do Košíc a ja som ho tu vítal, odovzdal som mu kópiu dohody z roku 1594, ak si dobre pamätám, Krakov Košice, o vzájomnom zvýhodnení teda kupcov, že kupci, keď prišli z Poľska sem, tak najprv museli ponúkať svoj tovar košickým kupcom a opačne, keď košickí išli do Krakova, tak zase opačne. No a on bol nadšený že s tým prijatím, no a mali sme večeru, hodinu meškalo lietadlo a prišiel len k primátorovi a on vtedy prehlásil, ty budeš prezident. A kde som ja mal vtedy hlave prezentovanie, keď som tu mal starosti ako primátor, a vyšlo mu to. A teraz to pripomínal aj prezidentovi Fischerovi, že ja som bol prvý, ktorý povedal, že Schuster bude prezidentom. Hoci vtedy sa mi nesmel. A to je perfektné, že vy ste s tými veľvyslancami hovoril po maďarsky, s Maďarmi po maďarsky, úžasné, po rusky, po anglicky, po nemecky, ale ja som počul, že vy ste aj v Číne po čínsky. No tak to bola taká perlička. Môžete po čínsky túto odpovedať. No, ja som aj 12 minút arabsky hovoril v Alexandrii. Aj to môže byť. Hej, lenže vy neviete, že moja manželka aké trauma z toho mala, lebo v noci, keď som sa to učil a biflil, jak papagaj podľa pásky,
Mal som taký svojský jazyk písmena, keby to mysleli, že to A vy ste nemali fonetický prepis toho? Tak ja som mal zvláštne značky a ešte aj v turečtine, hej, lebo tam, to boli, ale nakoniec to dobre skončilo, lebo aj v Francúzsku, keď sme chceli byť pozorovateľmi frankofónnych krajín, tak som najprv získal od Chiraca, on mi poradil s kým, ktorým prezidentom, alebo ako robiť prípravu, aby sme boli pozorovateľmi frankofónnych krajín, lebo Francúzi, tie frankofónne krajiny, obchody a tak ďalej. No tak bol princ Albert, tak bol Bouteflika z Alžírska v Mezeve, tam nechcem povedať, čo sa všetko, dokonca tajne sa aj vypilo, keď nás Allah nevidel, ale to všetko patrilo k tomu, že sme robili takú duševnú prípravu, hej, a teda, tak som aj do Číny išiel. A ja som v lietadle povedal tej pravicovej vláde, ministrom, lebo každý sa tam tlačil, zaujímavé. A ja som im povedal, že kto otvorí ľudské práva, tak musí počítať s tým, že ja nebudem sa k tomu vyjadrovať, my ideme robiť do Číny biznis. A ja som tam mal už rozhovor s nemeckým kancelárom Schröderom, ktorý tam predtým bol, hovorí Rudo, žiadne ľudské práva, biznis. Lebo ťa pošlú domov, radšej rob biznis, teraz ide konjunktúra. Američania sú tam, všetci tam chcú biznis. Tak ja som s tým prišiel, zavolal som si ich v lietadle, členov vlády, hovorím, vy môžete hovoriť o ľudských právach, ja nebudem o tom hovoriť, pretože my ideme tam robiť dobrý biznis. Kto otvorí ľudské práva, nech si otvorí dvere na lietadle. Tak nie, tak až to nebolo, ale ja myslím, že ja som im len naznačil, pochopili to, no že najväčšia sranda bola, že keď to všetko tak dobre skončilo, lebo ja si musím povedať, ja som pripravil režiu na ten čínsky večer, lebo ja som si pripravil 7-minútový prejav po čínsky, nechcem povedať, jak dlho som ho cvičil a tak ďalej, to moja nebola manželka trpela v noci, keď som to nahlas cvičil, ale lebo mi vydávali ultimátum v čínštine. Jak to preložili, to som nevedel skontrolovať, ale dali mi úctu. Tak ja som si pripravil ten prejav a deň predtým v tom hosťovskom dome som si zavolal šéfa protokolu a som si to odskúšal. Ja hovorím, počúvajte, on nervózny, že čo s ním chcem, nie? Hovorím, tu si sadnite, počúvajte. Ja som mu to prečítal, on sa tak zasmial, hovorí, pán prezident, keď to zajtra tak prečítate, budete mať veľký úspech. Hovorím, ale nechcem pochlebovanie, lebo to je vážna vec. Povedzte, kde som urobil chybu, len takto zopakujte, bude dobre. No a hovorím, okrem toho, ja som doniesol tú kultúrnu úderku na starý spôsob, lebo do lietadla som nemohol zobrať nejaký... To bola lúčnica alebo sľuk? Nie. To bola 7-členná skupina zvolená, to bol súbor vojenský, teda to boli amatéri, ale ja som im slúbil, lebo som chcel sa tomu Jiang Zeminovi ako získať ten biznis dobrý, tak som s čínskym veľvyslancom všetko konzultoval, že by mi dal 2 pesničky obľúbené čínskeho prezidenta. No a tak on to najprv nechcel, lebo sa bál, viete, to nie tak tam ešte ako u nás. No ale nakoniec mi dal tie 2 pesničky, ja som zavolal z toho súboru, minisúboru zo Zvolena, hovorím, toto sa naučte, keď to budete vedieť, pred odchodom do Číny príďte, predvediete mi to, ak to budete vedieť, pôjdete a ináč nepôjdete do Číny. No každý chcel ísť do Číny. No ale ja som na to zabudol, deň predtým, keď sme mali cestovať, ja som sa vyflil ten prejav a prípravu, však to bola veľká cesta, nie? No a zrazu mi volajú, že pán prezident, tam je ten súbor, čakajú na vás. No, jaký súbor? takže je to Zvolená, ten súbor. Hovorím, tak dobre, ale vy ste povedali, že ich vypočujete, oni nepôjdu, kým to nevypočujete, lebo tak bol sľub. No tak som všetko musel nechať, tak mi zahrali prvú, druhú, som povedal, chlapci, slabé to je, ešte do rána trénujte. A ja som tak, jak som podľa svojich uší, oni trénovali ráno, nasadli do lietadla
A večer, keď mi ten šéf protokolu povedal, že náš súbor nemôže vystupovať na protokolárnej večeri, tak hovorím, ale to sa nehnevajte, ja som to doniesol, tento súbor, a to je však... A hovorím, a jak to? Však mne rakúsky prezident klestil, lebo aj s ním som konzultoval, to sa môžem už teraz priznať, je to v spomienkách, že či otvorí ľudské práva, keď tam bol. Hovorí, že nie, Rudy, biznis všetci robia. Tak ja som už bol tak poistený. Aj Nemecko, aj Rakúsko. Hovorí, ale zober si súbor nejaký, lebo my sme mali orchester a hrali Straussové valčíky. Jan Semín má veľmi rád hudbu. A to bola motivácia, že ja som si vypýtal tie dve melódie ako obľúbené čínskeho prezidenta. No a ráno sme tam išli, večer, teraz pred tým protokolárnym večerom, deň predtým, mi povedali, že náš súbor nemôže vystúpiť. Tak potom som povedal, jak to, že rakúsky prezident mal prednosť? Hovorí, nie, my vám urobíme zvlášť koncert. Tam bude aj 1500 ľudí. Hovorím, ale ja to chcem na protokolárnej večeri, prezidentovi. Tak ten sa povedal, že to nemôže byť. Tak hovorím, dobre, zavolám pána ministra zahraničných vecí, to už bol vážny problém. Takže aby som ho nevolal, lebo on by mohol mať z toho problémy, že on pôjde za ním. Tak za chvíľu volali, konzultovali to s pánom prezidentom, máte výnimku. Tak už som vyrastol, no a teraz čo? Ja som mal pripravené, vedel som, že veľmi rád má podmoskovský večer, lebo študoval v Moskve, vedel rusky a anglicky, čiže to bola ešte okrem tých, túto melódiu podmoskovské večera, text, kto nevedel rusky, mal to foneticky napísané a celá naša delegácia v lietadle dostala. Tak ale to bola duševná príprava na to. Chceli sme robiť biznis, tak ideme robiť biznis. No a niektorí krútili nosom, ale ktorý nevedel rusky, mal to foneticky tam písané. No a teraz som trpol, že ako tá protokolárna večera dopadne. Nie? On mal prejav, ja som mal prejav, hej. Sedeli sme spolu a ja teraz hovorím, pán prezident, chcel by sme vám zahrať jednu pieseň, ten súbor, mini súbor, 7, nechcem povedať, aj s tanečnicou a toto všetko. To bola kultúrna odierka na starý spôsob. Neviem, vy ste tu mladší, tak tí starí vedia, o čom hovorím, lebo predtým sa zábava nesmela robiť, keď nebol kultúrny program, mini, aspoň nejaké skeče. Tak teraz prebiehol večera, tak a teraz hovorím, či môžeme zahrať. Takže nech sa páči. Zahrali prvú, zatlieskal, ja som sedel s jeho manželkou, on s mojou a prikyvoval. A jak začali druhú hrať, pýtal mikrofón. A začal spievať. Vážený, protokolárny večer a veľký čínsky prezident spieva, no reku, tak už sme vyhrali. A potom som mu ja posunul ten text v ruštine, podmoskovské večera a on to hneď zbadal, nechal mne doniesť mikrofón, oni hrali a my sme spievali. Protokolárny večer, podmoskovské večera. Ale to nebolo všetko. Ja som mal pripravené ešte ďalšie prekvapenie, čo ma manželka odhovárala, toto hovorím, už nerob. Tá tanečnica, ktorá tam vystupovala v kroji slovenskom, teda jeden pár, vystupoval až jeden pár, keď skončili, tak on mi hovorí, a teraz počúvaj ty. A začali hrať na Trenčianskom moste, ale tak krásne, mne sa tlačili normálne slzy do očí. Ja som symfonický vojenský orchester, tak krásne to zahrali, že ja som bol dojatý. A potom ja skončil, my všetci tlieskali a on mi hovorí, tak počkaj, ty si mi hral dve a ja ti zahrám. A druhú, Anička, dušička, nekášu. Perfektné, čínsky večer bol náš. No a keď už to všetko tak prebehlo, moja Irenka stále žmurkala, že toto nerob, lebo ja som ešte jednu provokáciu tam mal. Tak som žmurkol na tú, som jej zakýval, tej našej tanečničky. Prišla a poklonila sa mu a pýtala ho o tanec. Protokolárny večer. A ona, jeho manželka hovorí, len choď. Ja hovorím, pozrite sa, pán prezident, to je u nás tak. Čo to má znamenať? On mi hovorí,
Ja ti to vysvetlím, však sme si týkali po rusky a tak. Takže u nás, keď dievča je v slovenskom kroji a dáš jej košom, to je, keby si urazil slovenský národ. Tak a jeho žena hovorí, choď. Išiel tančiť a začali tie Štrausové valčiky, nechcem povedať ako vedeli chlapci, oni skôr tie ľudovky. Začal tančiť, za chvíľu poslal tú jeho solistku, tú najkrajšiu dámu vo vojenskej uniforme, aby mňa všetko sa dívalo a my dvaja sme tančili a ja potom hovorím, vieš čo, ja ti aj zaspievam. Chlapci, ideme, evergreeny. Nie, a samozrejme, čo sa mi môže stať. A skončili sme cigánskymi, duj. A ten šéf protokolu, ten chodil bledý, zelený, pán prezident, ja zajtra tu nebudem. Toto nebolo v pláne. Čo? Hovorím, však ja nič, to váš prezident. Skončil protokolárny večer, chytil ma za ruku. Ty si mi sympatický. Máš u mňa darček. Hovorím, jaký darček? No, vieš, Česi si kúpili rentgenový prístroj za 4 miliónov korún, keď kamión prejde cez to, zistí drogy, zistí peniaze, kde sú schované. Hej. Teraz je to tu na ukrajinskej hranici, no ale a Česi si to kúpili a ty to dostaneš zadarmo za to. No, tak som sa potešil, hovorím, ale ja by som lietadlo chcel. On sa na mňa pozrel, ja už o tom počul, veľvyslanec mi povedal. Dostaneš aj lietadlo, hovorím, ale doprava stojí $150,000. Pre Čínu $150,000? Montery prídu, aj ti to zmontujú, nie? Prišlo. Dopravili čínske lietadlo vojenské, no a tak ja som to sledoval, riaditeľ technického múzea mi hovorí, no prišli tí montery, ale 2 dni sa tu motajú, ja neviem, či sú to vôbec montery. A tretí deň to poskladali, prvý prišiel americký veľvyslanec za mnou a že si to bol odfotiť. A že, aby som mu to vymenil, že mi dá aj 5, aj 10 amerických. Hovorím, ale ja nemôžem, lebo on mi dal podmienku, čínsky prezident, že nesmiem vymeniť, nesmiem predať, lebo on povedal, že pretože ich kritizujú, že kopírujú. Hovorí, a kto dneska nekopíruje? Všetci. Veď jeden od druhého odkúkava. Tak my, keď sme boli malí chlapci, sme si vymieniali autíčka, nie? Za 1, za 2, alebo tak. Prezidenti si vymieňajú lietadlá, ale... No ale mám problémy. Teraz by premiér Orbán daroval Il-18 štvormotorové a naša armáda to nevie doviesť. To nie je pritom tak ďaleko ani. No tak z dieru, pri diere, tak tam to odletelo, to malé, čo malo, tak chudák tento premiér to kúpil, nám to daruje, hej, a my to nevieme doviesť. No ale už my by sme mohli veľmi dlho rozprávať, ale nezastupiteľné miesto Drienkovice pri tejto diplomácii musíme tu vyzdvihnúť, pretože... A musím povedať na adresu Mikyho, že on Drienkovicu nepil, on koniak. Aby ho nepodozrievali. A musím aj to povedať, že odo mňa odišiel triezvy, a že keď sa niečo stalo, to bolo už mimo môjho územia, takže... Pán prezident, tak ako raz budeme spomínať na legendárneho prezidenta, budeme vždy spomínať na legendárnu Drienkovicu. Ako ona vlastne vyzerá dnes? Pozrite sa, ja som ju začal používať ako predseda KNV. A vy neviete, čo som v Prahe na Plaňaku vybavoval s Drienkovicou a s tokajským vínom. Dneska už to nie... Viete, tak to boli socialistické úplatky. Dneska, keby ste išli do banky alebo niekde s tým, tak vás vysmejú. Vás dali vyšetriť, že nie ste zdraví. Ale Drienkovica, keď je poctivo robená, 52-53 teda percentný alkohol a je z čistých drienok, je dobrá. Má liečivé účinky. Ja nechcem povedať o pani Clintonovej, jak som ju vyliečil. Ten problém bol v tom, že ja som vysvetlil, aké to má účinky na mužov, aké to má účinky na ženy. No a možno viac vypil, lebo oni si, pán prezident Clinton, viete, lebo... No ale to bolo ešte pred tou aférou v tej ovalnej pracovni. Nie, práve, že tá Drienkovica bola predtým, to bolo skôr.
Ja som to vysvetľoval, že to len do určitej miery sa dá piť, lebo potom tie účinky sú veľmi silné a tí muži sa neovládajú, alebo... No a teda my budeme končiť po slovensky, sme skončili zazraz. No, dobre. Rozlúčime sa s vami, ale nelúčime sa s vašim dielom, pretože Štátne divadlo už onedlho, už tento víkend uvádza vašu hru Bokácius, takže teším sa, že možno sa aj s vami stretneme na tejto premiére alebo na jednotlivých reprízach. Toto bol hosť Zlatý klinec dnešného večera, náš pán prezident Rudolf Schuster. Takisto pozývam na pódium Christiana Potírona. Hoc Francúz v Európskom hlavnom meste kultúry pracoval niekoľko rokov. Mária Virčíková prichádza takisto na pódium a medzi našich hostí patril aj Peter Himič, riaditeľ Štátneho divadla Košice, a jeden z našich humanoidov je tu. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a ďakujeme vám, že ste s nami strávili túto noc bez šepkára. Tá ďalšia bude 10. marca a bude nielen na židovskú nôtu. Budeme už robiť na dvakrát o 17. a o 19:30. Socialistický úplatok, viete, čo bolo? Kytica červených karafiátov, bomboniera, 10 deka čiernej kávy, kniha, flaška, ale keď bola drahá, musel otvoriť a troška naliať. A ja dávam tiež tejto spoločnosti, je to nová kniha, ktorá ešte nevyšla, dostali ju prezidenti. Je to z tých mojich ciest, je aj v angličtine ako prameň života, takže nech majú na pamäť. Ďakujem ešte. Nikdy som nedostal knihu, ktorá ešte nevyšla. Ďakujeme veľmi pekne. Náš večer sa končí. Milan Kolcun má za sebou svoju 3. talk show bez šepkára. Ďakujeme a dovidenia.